prvú oktobrovú sobotu sa na strelnici pod Veterným mlynom v Holíči zišli členovia polovníckych združení a streleckí nadšenci na tradičnom brokovom prebore o pohár primátora mesta. Už 28. ročník tejto symbolickej rozlúčky so sezónou pripravila domáca polovnícka spoločnosť Bažant a polovnícke združenie Holíč. Na otvorení súťaže privítal účastníkov v mene organizátorov Marian Honza. Prítomným sa prihovorili aj primátor i prednostka okresného úradu Skalica. Primátor sa v rámci otváracieho kola postavil s peticou strelcov na palebné posty a mimo súťaž si vyskúšal streľbu na asfaltové terče. Súťaž sa stretla s mimoriadnym záujmom. Predviesť svoje umenie a presnú mušku prišlo 29 neprofesionálnych strelcov z Holíča a okolia. 0 Najúspešnejším strelcom a víťazom turnaja sa stal Tibor Hrnčirík. Za nastrieľaných 27 bodov si odniesol pohár primátora mesta Holíč. Druhú priečku vybojoval Alexander Naď s 25 bodmi. Tretie miesto obsadil Peter Šurek mladší so ziskom 24 bodov. Na ďalších dvoch pohárových priečkách sa umiestnili Robert Naď a Alfons Hrnčirík.